cesta do Santiago de TypeScript, alebo možno aj do Santiago de TypeScript, pokračuje časťou o mne. Táto časť teda nebude zaradená do tej hlavnej série týkajúcej sa priamo TypeScriptu, preto tu nebude ten symbol mušle. Symbol mušla znamená, venujeme sa priamo TypeScriptu. Ako sa vám predstavím? Predstavím sa vám tak, že vám ukážem stránky, ktoré som prekladal do slovenčiny, alebo o ktorých som urobil sériu na mojom YouTube kanáli. Začneme stránkou CodeCombat, kde sa hrou naučíte Python, JavaScript. Ukážeme si level bombové nálety, ako postupujete v hre, za úspešné riešenie dostávate diamanty, môžete si vylepšovať svoj výstroj. Program už je pripravený, môžeme si ukázať, či je všetko v poriadku, kliknem na tlačidlo odoslať. Utočia na nás ogrovia a naša armáda sa riadi tým programom, ktorý sme pred chvíľou napísali. Vyzerá to byť všetko v poriadku, počkáme si ešte na jeden útok a môžeme ísť ďalej na ďalšiu stránku. Toto je stránka bývalého programátora vo firme Google, vďaka ktorej konečne pochopíte, ako počítať, čítať JavaScript. Tu sa prihlásime ako host a vyberieme si nejakú zaujímavú časť. Je to veľmi návykové. Ako náhle sa do toho pustíte, tak sa od toho nedá odtrhnúť a je to veľmi poučné. Vyberieme si napríklad časť funkcie vyššej úrovne. Tu máme na riadku 1 deklarovať premenu, ktorej hodnotou je referencia na objekt. Tak vytvoríme si najskôr funkciu, nie referencia na objekt, ale referencia na funkciu, aj keď funkcia je v JavaScripte objekt. Tá funkcia je definovaná na riadku 1. Vytvoríme si premenu f. A pretože ide o funkciu, tak tu bude referencia na tú funkciu. Podobne na riadku 5 najskôr vytvoríme funkciu, potom vytvoríme premennú, premenná bude mať meno k a pridáme referenciu na tú funkciu. Na riadku 12 chceme deklarovať premennú x, hodnotou tej premennej bude výsledok volania funkcie k. Ideme volať funkciu, tak do zásobníka volaní si musíme vložiť návratový riadok, čo je v našom prípade 12. Tú funkciu zavoláme, tak si vytvoríme jej frame, jej obor platnosti. A tu nemáme žiadnu premennú, žiadny parameter, tak ideme priamo do tela funkcie, tam chceme deklarovať premennú h. Hodnotou je referencia na funkciu. Tak si naskôr vytvoríme tú funkciu. Tá funkcia začína na riadku 6. Vytvoríme si teraz tú premennú h v tej lokálnej oblasti, lokálnom obore platnosti, lokálnom kontexte vykonávania a dáme referenciu. Musíme si dávať pozor, pretože po chybe začíname úplne od začiatku. Natrafili sme na return, takže vrátime hodnotu a tam navratovou hodnotou je táto funkcia. Funkcia končí, takže ničíme ten kontext vykonávania. Z zásobníka volaní si berieme 12 a už môžeme vytvoriť tú globálnu premennú x, ktorej hodnotou bude referencia na túto funkciu. A tak ďalej. Ak vás to zaujímalo a zaujalo, tak veľmi odporúčam.
Budeme to používať aj v našom kurze. Pokračujeme ďalej. Stránka kodiri.com. To je stránka pre bootcampy, ktoré prebiehajú v Londýne, ale časť JavaScriptovú si môžete vyskúšať aj vy. React.js nie je dostupný voľne. Tu máme tréning. Vyberieme si expert a dajme tomu objekty. Pokračujeme na ďalšiu úlohu. Tu je zaujímavá úloha. Je to na časť, maximálne 60 minút. Máme tu v tom objekte čísla aj funkciu, ktorá s tými číslami pracuje. Jednak musíme zistiť, ako dostaneme tú 21 a potom napísať ten program. To si môžeme ukázať na mojom YouTube kanáli, kde si nájdem Kodiri slovenský. Je tu ďalší diel série a potom si nájdem príslušnú lekciu. Boli to objekty. A je to táto lekcia. Dám si to úplne od začiatku. Ja sa vyparím. Zväčším si to. Venujem sa tu jazzmitovému tréningu. Som v časti expert. V kapitole objekty čaká ma tu druhý level. Mojou úlohou je sčítať všetky tie čísla, ktoré môžem vydolovať z objektu, a to nasledovným spôsobom. 2, z tohoto reťazca vložím 5, 2 plus 5 je 7. To by stačilo. Končím tento diel venovaný mne.